návrh obstarania a spracovanie projektu pre územné rozhodnutie a stavebné povolenie pre chodníky z lokality pod kopcami. Poligón po existujúci chodník v meste Stupava pri ulici Pod Vrškom. Poprosím predkladateľa o úvodné slovo. Ďakujem za slovo, milé poslankyne, vážení poslanci. Predkladám vám návrh uznesenia, respektíve materiál, ktorým sa má obstarať projektová príprava pre realizáciu chodníka. Ide o chodník teda z poligónu, jak to voláme, po najbližší chodník, ktorý je vybudovaný a ten je pri ulici Pod Vrškom. Po materiáli, ktorý som dal dokopy, som dal aj nejakú žánrovú fotku, ako sa to tam dneska vlastne, ako to tam je. Ľudia vlastne, prevažne deti zo školy, alebo matky s kočikmi, tí, čo sa jednoducho nevedia dostať autom domov, tak majú vyšlapaný chodníček popri ceste 1/2 v tráve. Ešte na jar a v lete sa to dá asi celkom tady chodiť, ale na jeseň a v zime je to celkom zložité. Sám som si to s kočikom aj vyskúšal, ako to tam funguje. A tá situácia tam nie je dobrá a viacerí obyvatelia teda už apelujú na to dlhodobejšie, aby sa tam s tým chodníkom niečo urobilo. Vieme teda, že tá výstavba v jakom čase tam bola zrealizovaná a pravdepodobne by sa očakávalo, že tí investori ten chodník do mesta tam zabezpečia a zrealizujú. Nestalo sa tak a to už je vlastne dneska fakt. Vieme sa možno tak poučiť pre nejaké ďalšie výstavby zón, ale s touto situáciou dnes treba niečo robiť. Na jesennom zastupiteľstve minulého roka bolo prezentované, že bola zrealizovaná štúdia realizovateľnosti, ktorá bola odporúčená aj Komisiou výstavby a dopravy na preverenie možností vybudovania chodníka z tejto zóny do mesta. Tam bola odporúčená varianta riešiť chodník popri ceste 1/2. Teraz v tomto uznesení navrhujem ďalší postup, aby sme sa priblížili realizácie tohto chodníka, a to je obstaranie projektovej dokumentácie pre územné rozhodnutie a pre stavebné povolenie spoločne aj s inžinierskou činnosťou, to znamená s vybavením všetkých potrebných dokladov na to a vyjadrení na to, aby sa mohlo vydať územné rozhodnutie a následne stavebné povolenie. Upozorňujem, že toto uznesenie zase nepojednáva o ďalších krokoch, čo je samotné financovanie výstavby. Tie možnosti tam do budúcna sú asi viaceré, už boli niektoré možnosti aj prerokované, ale nie je to súčasťou tohto uznesenia. Teraz ide len o projektovú prípravu. Tento materiál a uznesenie bolo prerokované aj na Mestskej rade a Mestská rada v Stupave po prerokovaní materiálu odporúča schváliť materiál v zmysle návrhu uznesenia. Toľko k téme. Ďakujem. Dobre, otváram diskusiu k tejto téme. Poslankyňa Klačmanová. Ďakujem. Nemám pripomienky k tomuto uzneseniu, ale k tej formulácii by som sa chcela opýtať, ako to je naformulované, že Mestské zastupiteľstvo schvaľuje uložiť prednostke obstarať vypracovanie. Tak chcem sa opýtať, že či toto je správne nadefinované. Schvaľuje uložiť obstarať. Môžem, čo sa týka samotného toho návrhu uznesenia, v podstate mohlo by to byť tak, že aj ukladá prednostke. Myslím si, že mohlo by to aj v takejto forme a tým, že to je úloha, ktorú vypracuje v podstate kolektív Mestského úradu, tak tá úloha môže tak byť. Ale ja som v pohode s jednou aj s druhou variantou. Ďakujem. Dobre, tu chcem len povedať, že potom už najbližšieho uznesenia budeme
formulovať tak, že sa bude ukladať mestskému úradu, nie prednostke, lebo sme sa na to s kontrolórkou pozerali v zmysle zákona a je to mestský úrad, ktorý je tým subjektom, ktorý plní uznesenia mestského zastupiteľstva a prednosta je ten, ktorý to potom zabezpečuje. Takže potom by som poprosil aj vás, Ľubka, pani Konsvaldová, že už sa budú ukladať mestskému úradu tieto úlohy. Dobre, ja k tomu len jednu, vidím, že sa hlásil, len ti dám slovo, ja k tomu len jednu vec chcem povedať tomu chodníku, že to keď sa vrátime do roku 2014, kedy sa robili 1Bčka, v 14. to bolo, už si nepamätám na to presne, kedy sa celý ten polygón menil na to bývanie, tak vtedy stačilo urobiť veľmi jedna Ačka. Je veľmi jednoduchú vec a to je tá, že akúkoľvek výstavbu alebo kolaudáciu objektov, ktoré tam vzniknú na bývanie, naviazať na vybudovanie chodníka. A to sa nestalo. Jednoducho sa išlo tak zbrklo a z nejakých dôvodov sa tak kvaltovalo, že sa len jednoducho zmenili tam tie pozemky na stavebné. Samozrejme, investori si tam realizovali svoj zisk, odišli a nám tu zostalo množstvo nešťastných ľudí, ktorí sa naozaj nemajú ako napešo dostať odtiaľ sem. To je proste holá pravda, tak toto je. A je to teraz u nás na pleciach a my sme na to aj upozorňovali v tom roku, že aspoň to urobte tak, aby to malo nejaké napojenie, tá nová zóna. Takže to len smerom do minulosti, len taký krátky pohľad. Nech sa páči, pán Kohutek. Ja s návrhom súhlasím takisto, len ma teda napadlo, reagujúc na pripomienku primátora, teda, že či nezmeníme znenie toho uznesenia na Mestské zastupiteľstvo Stupave pro projektovanie materiálu schváluje uložiť Mestskému úradu alebo ukladá Mestskému úradu obstarať vypracovanie projektu. Môžeme, keď to dáš ako pozmeňujúci návrh, tak to môžeme. Tak dávam to ako pozmeňujúci návrh. Dobre, v poriadku. A pán poslanec Lacka? Možno by som, ďakujem za slovo, možno by som ešte nadviazal na tú vec, čo bolo spomenuté o tom vývoji. Myslím, že tí ľudia boli šťastní, čo si tam kupovali pozemky, respektíve čo si kupovali nehnuteľnosti, alebo sa k nehnuteľnostiam boli prezentované, že sú veľmi výhodné. Možno tá vec, že ešte k tomu bude treba chodník a možno toto by mohla byť aj taká výzva pre obyvateľov tejto zóny, že by sa možno mohla urobiť aj nejaká zbierka na ten chodník pre nich, lebo bolo toto určite zohľadnené aj v tej cene tej nehnuteľnosti, že je bez prístupu ku mestu. Dobre, ďakujem. Pán poslanec Haulík. Dobrý deň, ja už len jednu myšlienku k tomuto, že možno, že je najlepšie, aby sme pristúpili čím skôr k tomu novému územnému plánu, lebo jeho súčasťou je tzv. Mapa podmieneného rozvoja, kde tieto veci sú vyriešené, kde sú presne uvedené lokality, že táto a táto lokalita, tu sa môže stavať len pokiaľ sa splnia tieto podmienky. To je ten podmienený rozvoj. Pokiaľ sa vybudujú siete, cesty, chodníky, infraštruktúra a tak ďalej. Inak nie. Čiže toto, keby sme mali už v tom čase, tak by tento problém nebol. Tu sa niečo vybudovalo, ešte to už vôbec nehovorím, akým spôsobom, sa k tomu dostali a vedeli sme, že tieto problémy prídu a oni aj dorazili. Takže ako ja tiež podporím ten materiál, ale pravdu povediac s veľmi, veľmi zaťatými zubami. Ďakujem. Pán poslanec Kolároci. Ďakujem za slovo. No, ja rozumiem tej situácii, ktorá historicky vznikla možno neúplne najčistejším spôsobom konania zo strany investora. Avšak tuto narážame na to, že noví spoluobčania mesta prišli lacnejšie k nehnuteľnosti. Sú takí istí spoluobčania ako všetci ostatní. Nemajú chodník, ale nazvem to starí spoluobčania alebo pôvodní obyvateľia mesta sa sťažujú, že investuje sa len do nových lokalít, len do nových chodníkov, len do nových ciest a na rekonštrukciu existujúcich, teda ja tu zastávam teraz záujmy obvodu číslo 8, čiže Mástu, nedostáva potom dostatok peňazí. Tak ja sa pýtam naozaj, či by nebolo férové,
aby naši spoluobčania, tí noví, ja ich mám rád, sú to super ľudia, ale či by nemohli naozaj nejakou to zbierkou nejako prispieť, lebo potom ako k tomu príde ten v úvodzovkách starostu Paučan, hej, ktorý nemá zrekonštruovaný chodník. Prepadávajú sa nám chodníky, cesty, kade, tade. A teraz my ideme sanovať niečo, čo Stupava vlastne nespôsobila. So zaťatými zubami tiež podporím tento návrh, ale je to niečo, čo Stupava ako mesto nespôsobilo. Ne, to by som opravil, spôsobila to, hej, spôsobili to, nikto z nás tam vtedy nebol, ale spôsobilo to vtedajší poslanci a vtedajšie vedenie. Proste bola to ich aktivita, oni to schválili, oni to predložili, oni to dali vypracovať. Takto to spôsobilo. Dobre, pokiaľ nevidím už nikoho, poprosím o prečítanie pozmeňujúceho návrhu. Mestské zastupiteľstvo v Stupave ukladá Mestskému úradu obstarať vypracovanie projektu pre územné rozhodnutie, stavebné povolenie a inžinierskú činnosť pre chodník z lokality pod kopcami Poligón po existujúci chodník v meste Stupava pri ulici Pod Vrškom. Prosím, hlasujte. Kto je za? Ešte termín tu je. S termínom do 6 mesiacov od schválenia tohto uznesenia. Dobre, prosím, hlasujte. Kto je za? Tu všetci poslanci. Pardon, nie všetci, takže ešte raz, dobre. Čiže kto je proti? Kto sa zdržal? Zdržal sa pán poslanec Meja, pán poslanec Katona a ostatní boli za. Hej? Dobre, takže návrh bol schválený.